Takže čaute, moje meno je Martin, hrám aktívne hokej. Popri tom študujem na fakulte telesnej výchovy a športu. Budem si zaznamenávať každý tréning svojej letnej prípravy a keďže som si všimol, že na forách píšu mnohí ľudia, že nevedia ako na to, ako si robiť nejaké tréningové plány, tak ja sa budem snažiť oboznámiť vás s nejakými tréningovými tipmi. Môj prvý tréning som zvolil, ako sami vidíte, schody. Budeme sa zameriavať na výbušnú silu dolných končatín. Takže prvé cvičenie, ktoré som zvolil do nášho tréningu, bude klasické vybehnutie po jednom schode. Druhé cvičenie som zvolil taktiež vybehnutie, ale po 2 schodoch. Tretie cvičenie sme zvolili výskoky s podrepom. Nasleduje tretie cvičenie, výbeh na jednej nohe. Začíname pravou, potom ľavou. Sa to za nemožné, až kým to nevykonáš. Nemožné, iba v hlave vôľou všetko zdoláš. Nič není zadarmo, nechci viac, jak do toho dáš. Výhovorky sprevádzajú slabých, bude po vás. Nechám odísť myšlenky, ktoré mi berú silu. Viem presne, čo chcem dosiahnuť, čakám na moju chvíľu. Minulosť je duch, budúcnosť je sen. Všetko, čo mám teraz, tu je dnešok, plán a cieľ. Prehra nikdy nepríde, ak si ju človek neprizná. No ten, kto neporazí seba, ten nad nikým nevyhrá. Každý z nás sa narodil jak výnimočný človek.